Pri realizácii nášho rodinného domu som sa rozhodol pre firmu Vesto na základe odporúčania môjho známeho. Po zhliadnutí rôznych recenzií a takisto po zhliadnutí facebookovej stránky a internetovej stránky som bol presvedčený, že firma robí s kvalitným materiálom, má kvalitných pracovníkov. Pri komunikácii s pánom Lojom, s majiteľom firmy, som bol príjemne prekvapený z ich profesionality, precíznosti, nakoľko potom, ako som im zaslal projekt, sa nespoliehali na samotný projekt, ale stavbu si chceli aj osobne vymerať. Pri samotnej realizácii som bol veľmi spokojný s kvalitou práce samotných tesárov, pokladačov krytiny. Taktiež som bol veľmi spokojný s komunikáciou s pánom Lojom. Od samotnej výstavby strechy uplynulo už viac ako rok a so strechou som naďalej spokojný. Strecha je bezúdržbová, vo vynikajúcom stave. Celkovo som s firmou Vesto veľmi spokojný. Ich kvalita práce, kvalita materiálu a samotná komunikácia je na veľmi veľkej úrovni. Dokonca aj pri problémoch v čerpaní hypotéky boli ochotní vyčkať a nemalo to žiadny vplyv na priebeh realizácie samotnej strechy. Do budúcna plánujeme staviať garáž a už teraz vieme, že budeme spolupracovať s firmou Vesto.